vás tu vítam takto deň pred Vianocami. Na Vianoce budem vydávať veľa videí, tak ma sledujte. Dobre. Sme na to. Tak. Takže poďme ich všetkých sledovať. Máme nového tohoto Hauka. Táto. Tá v strede. Takže ideme. Hauko je hoj. Tak ho ideme vyliečiť. Tak ešte. No to je zdravý. Dobre. Nechceme, takže teraz ideme tam. Dobre. Teraz ideme, ty si zase tiež ono. Dobre, už je strava. Potom vy ste všetci chorí. Dobre, Tom už je zdravý. Picháme ich všetkých do zadočku. No, čo sa zase stalo? Jaj, reklama. Tak už nám skončila reklama. Ešte niekto tu má zase sapelík. To pochytali asi od seba. Tebe dám ten mikroskop. Joj, vonku si neviem. Toto chce to človeče, ty? Tak tu máš. A nie. Ideme hrať, hadíko. No, hodím kocko. To je celkom dobrá hra. Ja som potom múdry. Dobre, toto ma nebaví. Dobre. Dáme druhých. Ty chceš zametať? Tak to máš. Ty čo tam robí? Ty chceš čítať? Je tu? Otvárame bum. Dobre, dáme do tohoto. Otvárame ďalší. Dáme do tohoto. Otvárame posledný. Tak dáme do tohoto. A teraz to ideme tam dávať pekne. Tak. Úžas. Teraz toto sem. Máme celú stranu. Dobre. No a už máme všetky. Tak. Zrušíme. Nebudeme platiť. Uradíme za ďalšími. Ty chceš hrať futbal. Hneď to zariadím. Ty chceš stetoskop, či čo to je. Tak tu na posteľi ti ho dám. Na posteľi to nejde dať. Tento už si kope. Toto chce hviezdičku. Tento stavebka. A tento chce hviezdičku. No, veď všetko. Na
reklama. Takže on není chorý. Tak. Teď dám balónky. Ty stále koukáš, ty tu. Tu máš guličkovou dráhu. Tak. Ty už jsi si svoje splnil. Ano, super, úžas. Chceš reklama. Takže kdo se těší na Vianoce, tak nech dá like, odběr. A kdo prostě se netěší na Vianoce, tak nech dá like a koment. A píšte koment, čo by vás bavilo. Takže jo, všetky